Incendiary! Grenade out! Sa netrafil. Zabil som ho, ty koko, čo ti jebe? A droja som zabil cez dvere. Bomba je tu. Granate! Troch som zabil, ti jebe? Štyroch som zabil! He's coming from behind. Smoke! Deploying flashbang! Waaaaaaaa! ESO! Ja som si dal moje prvé ESO na mapke, ktorú vôbec nepoznám. What the fuck, bro? Aimbot! Ja som reported for aimbot. Aimbot! Ja mám aimbot, kamo, ja mám aimbot. Oni si myslia, že mám aimbot. Oni si myslia, že mám aimbot, ti jebe. Oni si myslia, že mám aimbot. Ja som normálne odjebal ESO, som si dal ESO, ty si normálne, ty si nenormálny, ja som si dal ESO, ty si dal aj kokot, alebo čo na piči. Moje prvé ESO ti jebe do piči moreš, a to ja keď zjebe kokot vyjebaný.